Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme na prácu kuriča, naložíme uhlie, zapneme kúrenie, odstránime únik plynu a nakoniec opravíme poruchu na teplovodnom potrubí a zastavíme únik vody. Nech sa páči, vykurovacie jeden deň ako sa práve začína. Ahoj, ja som Michal. Ahoj, ja som Filip. Kde som, čo som? Počul som, že by si chcel vyskúšať, aké to byť na jeden deň teplárom. Tak by som ťa rád privítal u nás v MH Teplárenskom holdingu, ktorý združuje 6 teplární po celom Slovensku. OK. V Bratislave, v Trnave, v Martine, v Žiline, v Košiciach a vo Zvolene. Celé Slovensko. Je to celé Slovensko, presne tak. Momentálne sa nachádzame v závode Martin, ktorý zásobuje teplom celé mesto. A ukážeme ti dneska viacero profesí, ktoré sú potrebné na to, aby sme toto teplo spoľahlivo dodávali našim obyvateľom. A týmito profesiami ťa prevedie náš výrobný manažér Miňo Pacek. A pocitovo začínate kúriť, keď vám je zima, alebo keď je zima? Nemám ani zelené tlačítko, ktorým nadstavím toto kúrenie. Máme na to dané parametre, ktoré musia byť splnené a o týchto sa takisto dozvieš. Moja predstava sa práve teraz úplne vytratila, že Janka, prosím ťa, dneska ráno mi bolo hrozne zima, začneme kúriť už. Nefunguje to tak. Nie, bohužiaľ nie. Ale skúsime to navrhnúť u nás na vedení. Vidím, že máte pre mňa pripravené pár riaditeľa nejaké monterky. Áno, nech sa páči. Ďakujem. Budem držať palce a snad si to užiješ. Idem sa do toho teda obliec a idem za Miňom. Za Miňom Pacekom. Za Miňom Pacekom, s tým sa stretnem a ideme hneď makať. Samozrejme. Dobre. Sezóna prichádza. Poďme na to. MH Teplárenský holding vyrába teplo, vyrába elektrickú energiu a zaoberá sa aj výrobou chladu. To sú naše tri veci, ktoré sa snažíme vyrábať. Samozrejme, že sme teplárne, takže v prvom rade sa staráme o to, aby naši obyvatelia a firmy boli zásobované teplom. Popri tom sa snažíme samozrejme využívať zdroje tak, aby sme vyrábali zároveň aj elektrickú energiu a niektoré naše závody sa zaoberajú aj výrobou chladu. Ahoj, ja som Mišo. Ahoj, ja som Milan. Čau, ja som Mišo. Ahoj, som Rastio. Už tu vidím nejaké veci nachystané a ideme kúriť. Ideme kúriť, aj keď nie tak úplne naozaj. A v našom holdingu máme 3 pracovné pozície, ktoré máme dlhodobejšie neobsadené alebo problém obsadiť. A to sú prvá pozícia operátor energetických zariadení kúrič, Druhá pozícia je elektrikár a tretia pozícia je zámočník. Takže máš tu nachystané uhlie, to znamená, že prvá pracovná pozícia, ktorú si vyskúšaš, je kúrič. Dobre. Ľudovo povedané a jednoduchšie povedané, ako ten dlhý názov. Takže ťa odovzdávam teraz vedúcemu kotolne, Rastovi, s ktorým si vyskúšaš nábeh kotla a kúriť. No dobre, tak nezdržujeme sa, poďme makať. Chcem to, ti otvorím. Počkaj, ja si to otvorím, však ja si to musím pripraviť sám. Vyskúšaj. Polož si vedľa. Ty kokos, tu je fakt akože normálne. A vypustia podávač. Hej. Dole sa háže uhlie a ide pekne do mlyna a fúka do kotla. Do mlyna? Do mlyna. Tu ešte melete uhlie, aby bolo akože menšie. A menšie, úplný prášek taký, že Tak ja idem na to. Našťastie si mi nachystal len jeden fúrik. Opla. To už by si... No a to si potom pozametáš. No, budem musieť asi. Koľko z toho sa pekne práši. Ideme dať respirátor. No v takej bani uholnej tiež nemajú respirátory. Dobre, stačí. Trošku sme ťa, Miško, natiahli. Hej, u nás sa lopata do kotla nehádže, poď skúšame sa na Velíne. Čo je Velín? Velín to je operátorské stredisko. Aby hádzali uhlie? Nie, to je také, by som povedal, že srdce fabriky, kde to všetko v podstate žije, kde sú chalani, kde to všetko ovládajú, kontrolujú a v podstate ukážeme ti, čo je tá náplň kuriča. Kurič je určite niečo iné ako v minulosti. Tá pozícia kurič znamená, v podstate nový názov je operátor energetických zariadení, pomočka kurič, to sa týka ďalších pozícií ako strojník a tak ďalej. Viem, že si z teba chlapci urobili trošku srandu, kedy ti dali fúrik s uhlím, aby si hádzal do kotla, ale určite aj kolegovia, ktorí kúria uhlím, tak už to nefunguje tak ako v minulosti. A ovládané je všetko cez počítač, cez riadiace systémy.
Samozrejme, tá pozícia kúrič znamená dve veci. Jedna vec je operátor pri počítači, ktorý ovláda jednotlivé zariadenia na diaľku, ale súčasťou tejto pozície je aj fyzická obchôdzka toho zariadenia, to znamená toho kotla alebo turbíny. Sme v riadiacom stredisku. Odtiaľ to riadíte čo? Odtiaľ to riadíme v podstate celú prevádzku. Hej, od chalanov, ktorí majú na starosti obehu vodu v meste, cez kogeneračné jednotky, ktoré v podstate vyrábajú teplú a elektrickú energiu. Takisto v zimnom období je tu aj parná turbína. A takisto tu máme pozíciu kuriča, čo sme spomínali. No. Operátora výroby, ktorý riadi či už náš štiepkový kotol, alebo ako špičkový zdroj horúcovodné kotly. Čo tu môže robiť ako kurič, prešli na pozíciu kuriča, ideme zapáliť horúcovodný kotol. Aha, čiže teraz som to pochopil. Opýtam sa ťa na to rovno. Čiže kurič v MH Teplárenskom holdingu už nelopatuje? Samozrejme nie. OK. Raz ťa mám chuť, že hoci čo tu postlačiť, aby sa niečo udialo. Tu kontroloval si ma. Samozrejme. Môžem to stlačiť, hej? Zabačí. Martin, si pripravený začať vykurovaciu sezónu? Dobre. Na výkon? Na výkon. Skutočne chcete zmeniť módna regulácia na výkon? Áno. Mohol som dodať, že neviem. Koľko má stupňov v radiátore voda? V radiátore môže mať okolo 40-45. Aha, okej, okay, ja si myslím, že to... Hej, môže. Odtiaľ to odchádza, teraz keď sme to zapli, tak sa to vykúri na zhruba nejakých tých 120 stupňov. Odtiaľ to odchádza 120 stupňov štandardne, podľa teda teploty asi vonkajšej. Aha. A ja v byte dostanem do radiátora 40 až 50 stupňovú vodu, ktorá mi vykúri príjemných 22 stupňov v byte. Áno, len tiež to není úplne takto jednoducho. My robíme vlastne ten primárny okruh od nás. V zime, ako si dobre povedal, podľa závislosti od vonkajšej teploty. V zime to môže byť až okolo 115 stupňov, čo ideme vonka s vodou. A cez odozdávacie stanice tepla, ktoré sú samostatne pre jednotlivé baráky, pre časti, tak tam je ďalší výmenník a už tam to reguluje pre samostatný byt. Aha. A tam máš toho tých 45 až 50 zhruba. Okay. Na to, aby si mohol pracovať v MH Teplárenskom holdingu, je najlepšie, keď má človek vyštudovanú školu technického zamerania. Podľa toho, na akú pozíciu sa hlási, to znamená buď strednú školu alebo vysokú školu, najlepšie teda technického zamerania. Určite dôležitou súčasťou je technické myslenie, alebo také myslenie v rozmedziach techniky. Ak by si sa chcel u nás zamestnať, tak aktuálnu ponuku pracovných pozícií nájdeš na webe www.mhth.sk alebo na našom firemnom profile na profesia.sk. Rasťo, zobral si ma od starého kotla s uhlím k nejakým zariadeniam obrovským. Predpokladám, že to sú tiež kotle, ale nejaké moderné kotle. Áno. Ako sme prestali hádzať do toho kotla s lopatou, tak sme prešli na modernú technológiu. Uh-huh. Momentálne tu máme 4 horúcovodné kotly, ktoré slúžia ako špičkový zdroj. A poďme si teda vyskúšať predtým, ako zapálíš kotol, zariadenie, musíš si ho celé prekontrolovať. Hej, či tam náhodou po oprave niekto neostal, či niečo neostalo otvorené, respektíve zatvorené. Dobre. Či nám niečo netečie a potom vykonáš si kontrolu, že nič nefučí plyn a ideme na to. Že máme nejaký mierny únik, skontrolu si máme plyn v plynovej rade. Smočiť? Samozrejme, skús. Nevybuchne to? Nie, si som pevne, dobre. Ó, tam máme 130 megabarov. Tak, čo to znamená? Že tam je taký tlak plynu? To je megabar, ale to je milibar. Aha. Hej. Ale tuto máme nejaký... Dobre, to je tu regulátor tlaku plynu. Hej. Vyskúšaj. Dobre. Tam je nič. V poriadku. Toto je dobre správne v polohe? To samozrejme, ako ide tok paliva... To keby som teraz otočil, zastavím plyn? No, v podstate, hej, zatiaľ nám potom... Hneď si zneistil. Nie. A to som chcel povedať, že zatiaľ nám kotol nebeží. Keby nám bežal kotol, ho zavrieš, tak okamžite... Zhasne. Aj, už mi aj toto zariadenie začalo pípať. Rýchlo volajme, kam treba volať? Zavoláme. Rastel, ty máš telefón.
Zavoláme zámočníka, nech ho to nám to nejako podstaviť. Zastaviť zatiaľ, alebo čo robiť? Nie, skúšam. Prípadne rukou troška, mňa to neunikalo. Aha, dobre. Jardo, prosím ťa, máme mierny únik plynu na meracej rade, na plynovej, na kotli, na kotli číslo 1. Ahoj. Ahoj. Čau, ja som Mišo. Priznávam, je to trošku tak fingovaný únik plynu, lebo som chcel vidieť zámočníka, že čo robí. Na fest? Rastel, môžeme aj spustiť tým pádom kotol, že? Poďme na to. Ideme spustiť plyn? Ne spustiť plyn. Ideme spustiť plyn a začneme kúriť. Toto je to spúšťanie? Toto je vlastne kontrolný panel pre všetky 4 kotly. Tunak vidíme, že máme splnené všetky podmienky. Jasné, to je na, to, čo sme aj kontrolovali. Kontrolovali na spustenie plynu. Dobre, môžem to kliknúť ja? Dvakrát po sebe, raz a dva. Že sa nám to malo vysvietiť. Povolené. OK, povolené. A teraz v podstate fyzicky otvoríme armatúru plynu. Elektrikár v MH Teplárenskom holdingu neznamená toho klasického elektrika, ale ľudovo povedané toho, čo ťahal káble v minulosti. Je to trošku špecifickejšia profesia, špecifickejšie zameranie. Tým, že vyrábame elektrínu, tým, že máme rozvodne, tým, že máme elektrické zariadenia, frekvenčné meniče a tak ďalej, musí to byť človek, ktorý je znalejší tej elektriky trošku hlbšie. Týka sa to vysokého napätia, nízkeho napätia a závisí od toho, či robí smenovú údržbu, to znamená aktuálnu údržbu nefunkčných zariadení alebo zariadení mimo prevádzky, alebo sa stará o plánovanú údržbu, napríklad opravu elektromotorov a podobne. Milan, nachádzame sa niekde. Rozvodňa 6 kV. Ďakujem. Ja som Michal. Roman. Predpokladám, že Milan, že Roman je elektrikár. Roman je elektrikár. Ty asi nie si ten typ elektrikára, ktorý chytí teraz drážkovačku, ideme vydrážkovať túto tento betón a natiahnuť tú kábla. To by bola škoda to zase porušiť to. Máš pre mňa, predpokladám, nejakú robotu pripravenú. Poďme na to. Nachádzame sa pri obrovskom motore. Je, ktoré poháňa čerpadlo obehové vodu. Jasné. A z prevádzky nám nahlásili kuriči, že máme poruchu čerpadla, čiže musíme zabezpečiť motor proti tomu, aby ho niekto zapol. Ja tu vidím gumené rukavice, ako správny elektrikár sa zatiaľ idem nachystať. Teraz zobrať kľuku. Ktorú? Túto? Túto, áno. Ideme točiť? Áno. A čo robím vlastne? Vysúvaš, vypínaš do revíznej polohy. Dobre, tým pádom to máme vypnuté, Roman. Vypnuté a v revíznej polohe vypínač. V tomto prípade si môžeme vývod aj uzemniť. Tam, hej? Áno, a toto nám pôjde do červeného. Ty kokos. No, a je to uzemnené, je to nie v červenom, zelenom. Stabulky sa musíme dať. Nezapínať na zariadenie, sa pracuje. Inak vidíš to, toto ma učili na škole, že vždy musíš mať toto, nezapínať na zariadení sa pracuje. Že teraz už nastupujú ďalší odborníci, ti to opravia a ja môžem ísť ďalej. Tlačítko na vypnutie tepla nemáme. Máme tlačítko tzv. Total stop na vypnutie jednotlivých zariadení, napríklad kotla. Spustiť kúrenie v podstate vieme do nejakých 24 až 48 hodín od toho rozhodnutia, že teda ideme začať vykurovaciu sezónu už reálne s ohľadom na vonkajšiu teplotu. A my tú teplotu sledujeme dlhodobejšie, minimálne 2 týždne, 3 týždne dopredu, ale samotná realizácia vykurovania prebieha teda do tých 24 hodín, 48 hodín od rozhodnutia. Ahoj, ja som Mišo. Jaro. Teší ma. Povedz mi, čo ma čaká. Mišo, ako si povedal, nachádzame sa na strojnej údržbe, konkrétne teda v zváradskej dielni, kde si vyskúšaš zváranie pod dohľadom skúseného odborníka. Vy ste sa už zoznámili, ale Jaro je majster strojnej údržby, veľmi šikovný zvárač popri tom, takže ťa odovzdávam do rúk Jara, nech si vyskúša tie zváranie. Jaro, ty máš pre mňa pripravené, viem, že túto nejakú fajnovú trubku. Ideme ju pozvárať? To, áno, ideme ju pozvárať. Počúvaj, ja som videl nedávno aj také, že sklenené trubky. Vraj to je, normálne sa v tom voda prenášala kedysi. Že sklenené, používa sa to ešte stále? Alebo sa používajú len takéto kovové trubky?
aj sklenené sa používajú. Sklenené trubky sa vlastne používajú, aby si videl do to médium, tak sa používajú na rôzne vodoznaky. Toto treba pozvárať, že? Áno, toto je metóda TIC. Pod netaviacou sa wolframovou elektródou, ktorá sa nachádza tu, s prídavným materiálom drôtom. Keď vám nepoteče teplá voda alebo nebude kúriť, tak je to mojou vinou. Bližšie, tak. Nesmie sa dotknúť ani drôtu. Hop. Dobre. Niečo som pokazil. Teraz už musíme vymeniť ihlu, lebo oprosi drôt o to. Jaro mi predtým, že trošku ti prizváram, ešte keď sme netočili, tak mi hovorí, trošku ti prizváram tú trúbku, nech to nie je ťažké. Pýta sa ma, zváral si už niekedy? Jasné, zváral som, pohodi úplne. No tak toto som teda spravil. Pripravte sa. Trošku prejde na druhú stranu materiálu. No tak vám poviem. Ako zvar je pekný, ale deravý. Máš niečo ďalej pre mňa pripravené? Samozrejme. Pre to zváracko-zamočníckej dielny. Týmto sa to nekončí. Zober tašku a ideme. Dobre. Ježišu Kriste. Však to váži tónu, počúvaj ma. Brďo, tu je iná dielňa. Mám aj majaky? Toto bude ďalej. Oj. No tak tu nám to teče, ale ja neviem, kde to zastaviť. Tento ventil a ten vzadu. Ježiš, počkaj, ja si položím túto 100-kilovú tašku. Dá, ja budem ale mokrý. Aby sa neopálil. Opačne. 17. Ďakujem, že si mi poradil. Na vrchu. 16, 17. Bože, to je kľúčové. Nie, vždycky je to ten posledný. Au. Pálí. Au, aj toto pálí. Nový. Bude to... To šéfovi nehovorte, dobre? A toto je čo? Vždycky si pozri smer prúdenia. To jak zistím? Tu na boku je šípka. Aha, toto ide hore. Takže takto dole. Takto. Tak. Tam už je tesnenie nové. Toto je tesnenie? Áno. OK, poďte sa pozrieť. Takto vyzerá tesnenie. Ja som čakal, že to bude nejaké takéto gumené kat. Nie, tu na je... Prečo si zhadzujem veci? Vyššia teplota, gumené by to neunieslo. Á! Pozor, opatrne, aby... Á! Á, bože, toto všetko po mne teče. A jak to robíte, keď je to naozaj horúca tá voda? No tak, takto. Urobil si kus poctivej práce. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za ventil, za výšku. Rád som ťa spoznal. Dúfam, že to bude dobre tesnenie a dobre slúžiť tento ventil. A dneska máme ich zavrať. Príď si ho niekedy skontrolovať, premazať. Keď pôjdem okolo Martina, tak sa určite zastavím. Ak by som mal zhodnotiť malého Miša, vykonával 3 pracovné pozície. Pozícia kuriča, respektíve oficiálne operátora energetických zariadení, mu išla celkom dobre. Pozícia elektrikára pod dohľadom skúseného elektrikára hodnotím ako veľmi dobrú. A čo sa týka tretej pracovnej pozície zvárača, tam to bolo trošku horšie. Zvári sa nepodarili úplne na prvý krát, takže tu je, myslím, že ešte sa čo učiť, ale po nejakej praxi, nejakých mesiacoch, rokoch zvárania, myslím, že by to celkom išlo. Máme za sebou ďalšiu časť jeden deň ako dnes, ako teplár energetik. Videli ste, že práca kuriča nie je o nahadzovaní uhlia do kotla, ale je to práca s technológiou. A na to, aby nám bolo doma teplo, je za tým obrovské množstvo práce a strojov. Majte sa krásne, užívajte teplo. Čauko. Kotolňa, príjem. Máme začať kúriť. Jasne, idem nahadzovať do kotla. Máme za sebou ďalšiu časť jeden deň ako dnes, ako teplár energetik. Videli ste, že... A som prdená.